Program Erasmus Plus už úspešne vykročil do programového obdobia 2021 až 2027. Množstvo nových iniciatív a možností zapojenia sa pre organizácie a pre účastníkov tu je pre sektor mládeže aj tento rok. A ako každý rok bude Národná agentúra pre Erasmus Plus pre oblasť mládeže a športu organizovať informačné webináre, kde sa dozviete všetko o tom, ako požiadať o grant pre váš projektový zámer v rámci Erasmus Plus alebo v Európskom zbore Solidarity. Zaujala vás naša ponuka? Pozývame vás prihlásiť sa na naše online inštruktážne webináre, zamerané na prípravu projektov v rámci prvého predkladacieho termínu pre žiadosti v rámci programov Európskej únie Erasmus Plus pre oblasť mládeže a športu a Európsky zbor Solidarity pre rok 2022. Tešíme sa na vás.